Cvak. Ideme. Trik sa práve. Máme ale šteniatka. Iné sa to nazvať fakt nedá. Ježiš, chuderi, čo im robíš? Bože môj, čo im robíš? Áno, je to úplne prispôsobené. Vidíte, aké je tento malý zlatý? Práve sa krmia. Už nebudem vyrušovať. Aj ty copace, so si hladný. To som si dala záväzok, je taký krásny, chcela by som ho. Ňuni, ty si pekný. Pozri, čo im robí. Vidíte, jak ich líže? Matka príroda. To takto musela zariadiť, aj keď je to dosť nechutné. Videla som naživo, ako im ťahá pušnú šnúru a bolo mi z toho fakt nuggets. Tati. Vážne mi z toho bolo zlé. Vyzeralo to jak nejaké slané nemastné, ako nejaký naťahovací šušeň a bolo to také hlieňovité. Už aj keď to rozprávam, je mi z toho zlé. Áno, presne takto sa lížu malé. Hej, vyzerá to trošku rasisticky, ale ináč je to v pohode. A ty copaces, veď mama tá za chvíľu zobeje. Aj ty co plačeš? Triksa. Prečo plače? Nemôžeš tak posúvať, čo chce driaľ. No, zabere, daj ho Triksa. Vidíte? Vidíš? Až sa kľudne oňochá, cíti nás, tak ona ho nedá preč. Ale pozri, to na sebe si oni. No, však oni musia, oni sa tak aj zahrievajú. A zlatučké sú. Že Triksinko, že do kamery sa trochu nepozrieš? Nie, dobre, už ti to leze na nervy, dobre.